Takže dobrý deň vážení poslucháči, opäť po mesiaci vás vítam na februárovom live tradingu akcií. Ten posledný mesiac bol na tých trhoch veľmi zaujímavý, určite minimálne teda tá výsledková sezóna, ktorá konečne trošku rozhýbala tie trhy, mali sme tam aj dosť veľkú korekciu, takže myslím si, že konečne to nie je tak ako celý ten rok, že všetko je ideálne, všetkým akciám sa darí, konečne sme tu mali nejaké pohyby. Máme tu samozrejme disclaimer aj tento mesiac, obchodovanie alebo investovanie sú rizikové, No a keď sme pri tej korekcii, tak ten rok 2022 začal plus minus, takto nejako túto môžeme vidieť myťme Konegho najskôr vo Vokí z Wall Street rok 2021, že všetko bolo v pohodičke, darilo sa všetkým akciám a podobne. A potom prišiel ten rok 2022, kedy čím viac postupoval ten rok, tak tým sa prehlbovala tá korekcia. Takže potom asi takto nejako sme sa viacerí cítili, ale zase na druhú stranu tá korekcia mala možno nejakých, ja neviem, 15%, 15-17% od toho, na ktorý index sa pozeráme a ono už sme si možno trošku odvykli od príchodu alebo od toho po-covidového oživenia na tie korekcie. Myslím, že najväčšia korekcia za ten minulý rok, tá mala približne nejakých 5%, ale predtým tie roky predchádzajúce, 15% na korekcia, 15-20% nebola až taká výnimočná, takže nie je to v podstate nič, čoho by sa človek úplne musel báť. Naozaj sa nebavíme o korekcii, ja neviem, 40-50-60% ako pri tých väčších krízach alebo väčších nejakých rizikách, ktoré doľahnú na tú ekonomiku. Takže pre tých, ktorí sú tu s nami noví a ešte nezažili 15% korekciu, tak nebojte, bude ich určite viac ešte počas vášho investičného života. Takže ono to bolo asi len o tom, že človek si odvykol. No, aby som vás ešte trošku namotivoval, tak napriek tomu, že ten január asi nebol úplne úspešný, tak sa pozrite na tento titulok, ktorý hovorí, že hedžový fond, ktorý Stratil to je ešte z minulého roka z 2021, že hedžový fond, ktorý stratil 53% v januári, lebo v podstate stavkoval proti ako keby GameStopu, nakúpil akcie Facebooku za 1,3 miliardy v štvrtom kvartáli a teda určite mnohí z vás teda zachytili, že ten Facebook mal za sebou veľmi veľký prepad, takže nebojte sa aj takýto profici z hedžových fondov nie vždy úplne tráfia, takže toľko len nejaká malá motivácia ešte do tretince Jeden vtipný obrazok tu mám, ktorý ma dosť prekvapil. Narazil som na takýto screen alebo článok, úplne som to nejako podrobne neskúmal, že či je to pravda alebo nie, ale evidentne v Somálsku existuje nejaký systém alebo nejaká burza, ktorá vám umožní investovať do pirátskych nája nájazdov na lode, ktoré takýmto spôsobom vykrádajú a keď sa im ten nájazd podarí, tak vám čas toho vrátia, takže vidíte, aké rôznorodé investičné aktivity môžu byť na celom svete. you <laughs> No, toľko, toľko k tým srandám, poďme teda na vážne veci. a ja som rád, že teda tento mesiac alebo toto video môžem z tých serióznejších vecí začať práve veľmi pozitívnou informáciou, ktorou je zavedenie formulára 2TV8B v XTB. Určite mnohí z vás už teda poznajú, že ide o formulár na zníženie dane z amerických dividend. To zníženie dane je konkrétne z 30% na 15%. Formulár je platný 3 roky, takže to potom upozorňujem, že v každého záujme je, aby ste si to skontrolovali alebo zapísali niekde do kalendára. Nie je to ako keby nejaký náš výmysel, ale štandardne je ten formulár tak nastavený, že môže platiť 3 roky. Ja neviem vám v tejto chvíli ešte potvrdiť, že budeme posielať alebo upozorňovať priamo klientov, či e-mailom alebo telefonicky. Takže ja tiež som si ten formulár vyplnil a hneď som si urobil pripomienku, to isté odporúčam teda aj všetkým vám. Čo je tam ešte dôležité je to, že zavedenie toho formuláru alebo vypísanie alebo schválenie ruši čakajúce objednávky objednávky, keďže ako keby sa prechádza proste pod taký nový systém alebo menia sa de facto tie obchodné podmienky, tak v podstate aj tie čakajúce objednávky by mali byť vyresetované. Takže pokiaľ ste mali čakajúce objednávky, vyplnite formulár, tak prekontrolujte si, ale podľa všetkého by sa tie čakajúce objednávky mali zrušiť, takže si ich musíte zadať na novo, ak teda stále chcete. Čo je dôležité, vyplňa sa online cez profil investora, to znamená, nemusíte nič tlačiť, nič posielať poštou a podobne. Pri prihlasíte sa do toho profilu, tam si dáte, že môj profil a ako máte tie základné svoje údaje, meno, priezvisko, adresa, e, tak v podstate myslím, že pod korešpondenčnou adresou e, vám tam pribudne taká kolónka, že daňový úrad, na to si kliknete a to už vás e, ako keby e, hodí do toho samotného formulára a je tam taký sprievod sa myslím, že zo štyroch krokov hlavných sa to skladá, takže myslím si, že 5 až 10 minút časová investícia na vyplnenie toho formulára, takže nič hrozné. Čo je tam ešte dôležité je to, že ten formulár sa mnohým ľuďom, aj mne sa to tak spravilo, predvyplnil sám vzhľadom na tie údaje, ktoré som mal uložené v internetovom prehliadači, ktoré som vyplňal, keď som si ja neviem niečo objednával alebo podobne, tak viete, že tie prehliadače skrz tie kukisky a rôzne iné mechanizmy si pamätajú tie vaše údaje, ktoré ukladajú, ale niekedy je tam ten problém, že aj ja keď som narýchle niečo vyplnil, tak som nepoužíval diakritiku nepísal som svoje meno ako Tomáš ale napísal som, že Tomás a keď si to ten formulár alebo ten prehliadač zapamätá a vám to predvyplní takto do toho formulára, tak je to nesprávne, keďže tie údaje v tom formulári musia byť predvyplnené alebo musia sa zhodovať proste s tým, čo ste si vyplňali pri registrácii toho účtu v XTB. Takže môže sa stať, ako v mojom prípade, že ja som u nás zaregistrovaný normálne s diakritikou Tomáš Vranka a ten formulár mi tam prehodil alebo teda predvyplnil, že Tomáš Vranka, čo bola teda chyba. Takže pokojne si takto radšej prejdete celý ten formulár, pretože pokiaľ sa tie údaje nezhodujú, tak jednoducho vám to vyhodí chybu. Pokiaľ ste tú diakritiku nepoužili ani pri registrácii účtu, tak ju opäť nemôžete použiť ani tu a podobne. A taktiež, ak ste pri registrácii uviedli ako zahraničné daňové identifikačné číslo vaše rodné číslo, pretože sú aj takí ľudia, tak to musíte dať aj tu. Pokiaľ ste ho nechali prázdne pri registrácii, teda túto kolónku, tak ju musíte nechať prázdnu aj tu. Takže jednoducho musí sa zhodovať ten formulár s tým, čo ste u nás vyplňali pri registrácii toho, toho obchodného účtu. Na záver vyplnenia formulára si viete stiahnuť alebo pozrieť také predvyplnené alebo teda vygenerované PDF. -ko. Tam určite odporúčam, aby ste si tie údaje skontrolovali. Ak tam máte všetko v poriadku, všetko sa zhoduje, tak sa vám ten formulár odošle a potom od prvého dňa nového mesiaca by ste mali mať zníženú tú sadzbu dane. Takže ak to spravíte tento mesiac február, tak potom od prvého tretí by ste to mali mať znížené. a pokiaľ teda tie údaje sa niekde nezhodujú, tak ten formulár vyhadzuje takú chybovú hlášku, že tie údaje sú nekonzistentné, to znamená, že sa nezhodujú, takže prejdite si ten formulár a ak by ste si nevedeli dať, dať rady, tak sa ozvite svojej kontaktnej osobe v rámci XTB a určite to s ňou alebo teda s ním vyriešite. Takže toľko k tomu a som teda veľmi rád, že teda už od tohto alebo respektíve od budúceho mesiaca pre väčšinu z nás budú tie americké dividendy danené o niečo lepšie. Toľko k tým technickým novinkám u nás, poďme sa pozrieť na to, čo je nové vo svete, na trhu, ako už som spomínal a ako už teda ste mohli vidieť aj pri obrázku s Matthew McConaughey tak máme najväčšiu korekciu od covidového roku 2020 SP oslabilo o zhruba 13%, NASDAQ dokonca až o nejakých 18% a malo by ísť napríklad v prípade SMP o najhorší január v histórii akciových trhov Ďalšia vec je, že od Fedu sa tie očakávania trošku posunú a už sa očakáva 5-násobné zvýšenie úrokových sadziev v rámci tohto roku. Jeden člen Fedu sa dokonca vyjadril, že vidí ten rast o, až o 0,5 alebo o polpercentuálneho percentuálneho bodu už dokonca v marci, takže naozaj tie tlaky na to, aby sa jednoducho, aby sa tie sadzby dvíhali, tak tie tlaky postupne rastú. Reakcia na to zvyšovanie sadzie by mala byť, malo byť reakciou na Consumer Price Index, to znamená na výsledky tej americkej inflácie, ktorá je na úrovni 7%. Je to najvyššia hodnota od roku 1985, takže práve z tohto dôvodu ten FED vyzerá, že dosť výrazne sa chce pustiť do toho zvyšovania sadzie, teda rýchlejšie a výraznejšie ako avizoval predčasom. Čo je veľmi pozitívna správa, Omikron vo svete oslabuje vrchol tej Omikronovej máme zrejme za sebou. Samozrejme líši sa to krajina od krajiny, u nás Slovensko, Česko to možno ešte úplne tak nevyzerá, ale myslím, že napríklad v Amerike, že od toho vrcholu už sú tie prípady o 70% nižšie, tie úmrtia a hospitalizácie e, sú nižšie, dokonca o viac ako 70%, ak si správne pamätám, takže vyzerá to, že naozaj už to prestáva byť témou aj na tých trhoch, čo je samozrejme pre nás investorov e, pozitívne. Je to celkom paradox, že akurát keď ten Omikron e, stráca na Takže vtedy prišla takáto korekcia. Ďalšia zaujímavá informácia Microsoft a Activision Blizzard, netýka sa to priamo tých našich spoločností, čo máme nakúpené, aj keď v rámci teda dvoch etf máme ten Microsoft nakúpený, ale každopádne Microsoft oznámil plány na akvizíciu alebo na nákup tejto hernej spoločnosti alebo herného štúdia. Ide o jednoznačne najväčšiu akvizíciu Microsoftu a zároveň teda o najväčšiu akvizíciu aj v tom hernom svete. Uh posledná podstatná informácia, taká všeobecná medzi Ruskom a Ukrajinou rastie napätie. To sme určite všetci zachytili, že tie ruské vojska sa zhromažďujú na rusko-ukrajinskej hranici, tak uvidíme, čo z toho bude, ale každopádne už teraz je tam dosť veľký tlak na ruský rúbel a tie ruské akcie, takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Každopádne každý, kto má niečo zainvestované v rámci ruských akcií, by sa mal pripraviť na všetky tie varianty, obzvlášť teda ľudia, ktorí tam majú trochu viac peňazí. Yeah. <laughs> To boli všeobecné informácie, poďme sa pozrieť, čo máme nového pri našich alebo na našich akciách, tam bolo tiež dostatočne veľa zaujímavých vecí. Začal by som tým, že Intel predstavil plány okolo nového komplexu v Ohio, v Amerike na výrobu čipov, čítal som, že by malo ísť o 8 budov, ktoré by Intel chcel takto postupne v priebehu niekoľkých rokov vybudovať a začať tam vyrábať alebo teda rozšíriť tú americkú kapacitu výroby čipov. Mali by sa ako prvé stavať dve budovy za 20 miliard amerických dolárov. Celková investícia by mala byť až vo výške okolo 100 miliard amerických dolárov. Americký prezident Joe Biden je tomuto plánu tiež naklonený časť z týchto peňazí bude dotovaná pravdepodobne aj kongresom. A druhá informácia o druhej firme, ktorú máme v portfóliu, je tá, že Apple pracuje na tom, aby iPhone mohol byť použitý sám bez prídavného zariadenia ako platobný terminál vďaka tej NFC technológii. Určite mnohí z vás používajú na platby či už teda svoje telefóny alebo aj smart hodinky. Ja som si na to tiež zvykol. Dokonca by to malo byť ešte bezpečnejšie ako používanie klasických kariet, takže ja vo väčšine prípadov... Zač začal som teda platiť telefónom a teraz som prešiel na hodinky, pretože tam mi to zatiaľ 100% funguje. Musím si zaklopať, že ani raz sa nestalo, že by mi tá platba neprebehla. Toto už je dostupné niekoľko rokov a teraz Apple chce spraviť aj ten opačný mechanizmus, že tým iPhoneom obchodníci alebo teda ľudia nebudú môcť už len platiť, ale obchodníci si budú vedieť nastaviť ten iPhone ako platobný terminál, čo je opäť super správa pre tú firmu, lebo určite to Apple nebude poskytovať zadarmo alebo robiť zadarmo a je to ďalší taký krok k, alebo do prieniku alebo k prieniku do fintechu takže za mňa určite pozitívne ako akcionára AT&T v rámci teda aj výsledkov aj pár dní ešte pred výsledkami tam bolo viacero informácií, tak spoločnosť uviedla že rozmýšľa nad možnosťou splidofu na miesto spinofu Time Warner, nakoniec som potom zase čítal, že by to mal byť spinoff ale o niečo nevýhodnejší pre tých stávajúcich akcionárov za každú AT&T akciu by mal akcionár dostať potom 0,24 novej akcie. Dividenda potom v rámci AT&T by mala byť 1,11 dolára, predtým to bolo 2,08 dolára, takže tie akcie AT&T dosť výrazne oslabovali jednak vzhľadom na informáciu, že teda zrejme to pre tých akcionárov asi nebude úplne ideálne riešenie, aj keď sa priznám, že úplne presne som nepochopil, že v čom sú tam tie podstatné rozdiely a že prečo tá akcia na to reagovala tak výrazne a mala by tam byť znížená aj tá dividenda čo na jednu stranu, keď niekto kupoval ako my tú akciu AT&T ako taký dividendový doplnok do toho portfólia, tak to môže vyzerať mierne negatívne, ale zase na druhej strane pomôže to znížiť vysokú zadlženosť tej spoločnosti a do budúcna by to mala byť lepšia východisková pozícia. Royal Dutch Shell mení názov na Shell a presúva centrálu do Spojeného kráľovstva. Z Holandska tam asi k tomu sa nedá nič viac, nič zaujímavé povedať. Lockheed Martin ťaží nepriamo zrastu sú napätia na Ukrajine, akcia sa po výsledkoch spametala, pohybuje sa najvyššie od príchodu covidu, takže teraz sa ukazuje, že ten log hit je v tomto ako keby taká možno trošku anticyklická akcia, že zatiaľ čo index oslabuje, tak log hit pridával nejaké percentá. Materská spoločnosť Facebooku Meta zažila najhorší prepad v histórii akciových trhov, vymazala počas jedného dňa myslím okolo 200 miliárd alebo 230 miliárd amerických dolárov, čo je v absolútnom vyjadrení najviac najvyššia hodnota a k tomu sa ešte dostaneme. A posledné dve informácie, končí nám výsledková sezóna, našim firmám sa darilo relatívne dobre, až teda na nejaké výnimky, odkazy na celý ten playlist s výsledkami, ktoré už by mali byť viac menej kompletné, dám pod toto video, takže nebudem to tu rozoberať ako som zvykol kedysi, ale ku každej z tých zaujímavých firiem mám celkom, celkom dlhý komentár a o tých výsledkoch sme sa bavili aj na povídaní o trzích pod video, dám určite potom aj ten odkaz na, na toto video, takže, takže toľko k tomu, čo sa dialo na našich akciách a poďme sa pozrieť na obrázky No, takže obrázky. prvý slide, čo ma celkom zaujal, lebo teda jedna z tých informácií, ešte by som sa na chvíľu vrátil k tomu potenciálnemu konfliktu Ruska a Ukrajiny, tak neviem, či ste zachytili, ale Bloomberg, ktorý väčšinou je teda veľmi spolahlivý a veľmi kvalitný zdroj, tak omylom uverejnil informáciu, že teda prebieha, alebo že teda Rusko už začalo inváziu na tú Ukrajinu. takže to sme sa smiali v rámci práce aj s kolegami, že asi mal niekto zašortovaný ruský index alebo ruské akcie, tak potreboval tomu trošku takto We'll be right <laughs> back. pomôcť. No, toľko, toľko, k tomu, poďme teraz na nejaké tie trhové informácie. Tu na tomto obrázku môžeme vidieť v podstate posledných 22 rokov na akciových trhoch v rámci teda indexu S&P 500. Vždy tento modrý stĺpček znamená, že za ten daný rok, koľko skončil ten index v alebo v mínuse. Ak si zoberieme napríklad ten rok 1980, tak vidíme, že maximálny drawdown v rámci toho roku bolo nejakých 17% a že koniec roku zakončil ten index v pluse zhruba nejakých, ja neviem, 27% a tak ďalej. No a keď sa pozrieme na ten predchádzajúci rok 2021, tak môžeme vidieť, že zakončil v pluse okolo 20%, že maximálny prepad bol minus 2% a že k 31. 2022 bol ten prepad v rámci tohto roku už výrazne väčší ako maximálny prepad v rámci mile, minulého roku, takže uvidíme, či sa dostaneme na tú priemernú hodnotu, ktorá je možno nejakých 12%, či sa dostaneme oveľa nižšie, alebo teda ako to bude vyzerať, ale každopádne už za prvý mesiac tohto roka sme mali väčšiu korekciu ako za celý ten minulý rok. No a tu sa môžeme zase pozrieť na tie januáre v rámci akciového trhu SP500 môžeme vidieť vždy za daný rok vyreportovaný ten najväčší januárový pokles, ktorý na tom danom alebo v rámci toho daného roku nastal môžeme vidieť, že väčšina teda januárov skončila v pluse celkom pekne ale že teda niektoré tie v rámci niektorých rokov to bolo v mínuse a že teda ten január 2022 skončil index v mínuse až 9% čo je v podstate jednoznačne najhorší výkon, druhý naj, najhorší výkon januárový bol v roku 2009 kedy sa index prepadol o príbliž 8,6%. Takže ten minulý mesiac naozaj na tom trhu sme mali viacero rekordov. Tu zase môžeme vidieť za posledných približne 12-13 rokov všetky korekcie na S&P 500, ktoré boli väčšie ako 5%. Opäť, keď sa bavíme niekedy k tomu 24. januáru, bola tá korekcia zhruba 10,3%. Rok predtým najväčšie korekcie zhruba nejakých 5,9%, 5,7% a všetky tie korekcie Môžeme vidieť tuto v priemere mali 7,6% a bolo ich 26, takže možno nejaké 2-3 do roka, takže to potvrdzuje to, čo som spomínal a tu ešte potom vidíme, že koľko dní to v priemere trvalo a ak by niekoho zaujímalo, tak tu sú potom aj vysvetlivky, že teda prečo, prečo k tomu prišlo. Ďalšia zaujímavá vec v rámci SMP, ktorú som našiel za rok 2021, tu môžeme vidieť tri základné údaje. Zisky toho indexu rástli o 34 multiple to znamená ten násobok price earning klesol o 7,6 a cenová, cenová návratnosť toho indexu bola o 27 Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená toľko, že keď vám rastú zisky o 34,5 cena indexu o 26,9 tak sa vám ocenie zníži o 7,6%, takže viac menej sa dá povedať, že od toho decembra roku 2021 do konca decembra, od decembra 2020 do konca decembra 2021 z hľadiska price earningov zlacnelo SMP o 7,6%. Témou tých posledných mesiacov na trhoch je určite aj zvyšovanie sadzieb centrálnymi bankami. Tu som našiel takú peknú infografiku, kde sa viete pozrieť na to, že čo sa očakáva alebo čo sa v tejto chvíli plánuje. Tu môžeme vidieť tie šípky hore dole, že či sa očakáva rast alebo pokles úrokových sadzieb a kvečko znamená, že sa očakáva nejaká zmena v bilancii centrálnych bank, takže či už nejaké stiahovanie likvidity, ukončenie kilička a podobne. Môžeme vidieť, že viac menej všetky banky, že tu napríklad ten FED, že sa očaká postupné uťahovanie toho kvantitatívneho uvoľňovania rast sadzieb zase, alebo skončenie, zase potom rast a podobne, Bank of England s tým už začala Bank of Canada taktiež podobne, viac menej všetky tie centrálne banky, hlavné na tom svete, ktoré sú zaujímavé tak plánujú rast tých sadzieb, už v tomto roku jedinou výňomkou je teda Švajčiarsko a naša Európska centrálna banka, kde teda sa s rastom sadzieb počíta až niekedy v roku 2023 čo si nemyslím, že je úplne ideálne riešenie vzhľadom na tú infláciu, ale tak sú tam zrejme múdrejší ľudia ako som ja, takže uvidíme. Budeme tu mať taký pekný experiment v reálnom svete, že na jednej strane tu budeme mať ECB, ktorá je dosť pasívna, ktorá nedvíha tie úrokové sadzby hlavne kvôli tým zadlženým krajinám. Na druhej strane tu budeme mať FED alebo napríklad pre českých poslucháčov, ktorí určite zachytili, že aj Česká národná banka výrazne zvyšuje sadzby, že už pomaličky sú okolo 4%, tak uvidíme, že ktoré tie ekonomické celky to lepšie zvládnu, či už tú infláciu a podobne. Mám tu ešte jedno zhrnutie za ten rok 2020. 21, kde sa môžeme pozrieť na tie jednotlivé triedy aktív. Najlepšiu výkonnosť mal Bitcoin, aj keď teraz tam v podstate nastáva tiež korekcia, takže čas toho už odpísal, ale Bitcoin rástol zhruba 60%, ropa mala peknú výkonnosť a podobne, SMP niekde v strede, taktiež nadpriemerná výkonnosť a najhoršiu výkonnosť mali Emerging Markets Stocks, to znamená akcie rozvojových krajín, striebro, zlato a tak ďalej. Ďalšia zaujímavá vec alebo pár obrázkov, na ktoré som narazil na Twitteri, ktoré sa mi veľmi páčili boli tie, že keď sa teda pozriete na celkovú výkonnosť toho amerického alebo celkovú výkonnosť akciových indexov tak môžete vidieť, že keby sme zobrali iba výkonnosť indexov v rámci obchodných hodín a by sme to pospájali, tak naozaj, že tá výkonnosť by bola plus minus rovnaká alebo teda nulová, aj, že v rámci obchodných hodín dlhodobo posledných 20-30 rokov tie akcie idú do strany a že drvijú väčšinu výkonnosti to máme tento rúžový graf alebo tú rúžovú líniu, tak drvujú väčšinu výkonnosti tie akcie pridávajú mimo tých obchodných hodín. Na jednej strane je to dosť prekvapujúce, na druhej strane veľakrát naozaj rast tých akcií ťahajú hlavne dobré výsledky, ktoré zverejňujú väčšinou tie spoločnosti tým, že ekonomiky dlhodobo rastú, tak by mali rásť v podstate aj tržby, zisky firiem a tým pádom by mali rásť aj ceny akcií. Takže veľmi zaujímavé, že pokiaľ teda máte nejakú takú stratégiu, že intradenú, že v rámci intraday iba nejako nakupujete, tak asi štatisticky sa s vysokou pravdepodobnosťou v dlhodobejšom horizonte oberáte o tie zisky a že naozaj tá dlhodobá výkonnosť akciových indexov je ťahaná hlavne tými aftermarketmi a tými primarketmi. E, tuto máme ešte potom rozkuskované e, napríklad na SMP od januára 2018, takže to máme vlastne, to máme vlastne celý rok 2018, 19, 20, 21, takže tu vlastne vidíme nejaké 3-4 roky a tiež môžeme vidieť, že v podstate ten return v rámci obchodných hodín je plus minus na nule, kdežto v rámci, ten return v rámci teda toho overnight tak by mal byť o dosť výraznejšie v pluse ako, ako, ako počas tých bežných obchodných hodín, ale samozrejme máme tu dáta, teraz pozerám len do toho septembra 2020, takže ten minulý úspešný rok tu ešte nie je, ale každopádne potvrdzuje to ten predchádzajúci obrázok a túto máme ešte rozkuskované aj na viacero krajín alebo celkov a viac menej to, čo som hovoril, platí všade. Je to tu možno trošku vidieť, lebo nenašiel som ten obrázok v lepšej kvalite, ale intraday to je vždy tá zelená línia, ktorá je viac menej plocha alebo klesajúca a overnight máme tu modrú, či už sa teda bavíme o SMP, Nasdaqu, kanadskom indexe, naozaj viac menej všetky Tie, všetky tie indexy majú plus minus podobnú tú výkonnosť alebo teda podobnú tú logiku. Jediné, čo je tam také zaujímavé, je ten španielský index, ktorý kedysi celkom dobre sa mu darilo aj počas tých obchodných hodín, ale teraz, teraz to tak nie je tie posledné roky. A ešte je tam zaujímavý aj čínsky index to neviem, že či sa tam nejako inagrátajú tie obchodné hodiny, ale tam je to ako pri jedinom indexe presne naopak, že jednoducho rastie hlavne počas obchodného dňa a overnight je tá línia celkom plocha, takže toľko to k tomu, takže asi najlepšia stratégia je nakúpiť tie akcie a držať ich aj počas noci. Tu by som sa ešte na chvíľku vrátil k tej americkej inflácii. Môžeme vidieť tá posledná hodnota 7%. Ja som to zvýraznil touto líniou a naozaj sme na najvyššej hodnote od roku 1982-83, takže naozaj CPI je najvyššie za posledných približne 40 rokov a to avizované zvyšovanie sadzieb by malo tomu dopomôcť. Ďalší zaujímavý obrazok, ktorý som videl na Twitteri, bolo porovnanie ARK, najznamejšieho ARK Innovation ETF fondu s Nasdaqom. Ja som si to hodil do Bloombergu, spravil som vám tento screen, aby teda som si overil, že či je to pravda alebo nie. A naozaj to pravda bola a ten screen v podstate hovorí asi toľko, že od založenia toho ARK fondu niekedy v roku 2014, tak keď si porovnáme výkonnosť s indexom S&P 500, tak vďaka tej veľkej korekcii na tom ARKovom ETF-ku je tá výkonnosť oboch tých fondov už približne rovnaká, takže naozaj to vyzerá, že aspoň teda zatiaľ ten boom okolo tých rastových akcií v rámci ARK fondov pominul. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ten Microsoft Activision Blizzard, ktoré som spomínal, tam to bolo inak celkom zaujímavé, pretože naozaj, keď sa pozrieme na najväčšie akvizície, jednak v rámci Microsoftu, to je táto prvá Tabulka, tak môžeme vidieť, myslím, že táto transakcia by mala mať hodnotu zhruba 69 miliard amerických dolárov, takže jednoznačne najväčšia transakcia. 6 rokov dozadu Microsoft takto odkúpil LinkedIn za zhruba nejakých 22 miliard, pár rok dozadu Nuance Communication za zhruba 18 miliard, takže jednoznačne ten Activision Blizzard prekonáva možno aj viac menej všetky tie zvyšné akvizície Microsoftu dokopy, čo sa týka hodnoty. A taktiež, aj keď sa pozrieme na ten gamingový trh, tak najväčšia akvizícia je táto Microsoftová za tých približne 70 miliard. Druhá najväčšia prebehla pár týždňov pred oznámením toho Microsoftu, Take Two, a Inter, Take -Two Interactive a Zinga, ale tam tá hodnota bola tiež možno nejakých 16-17 miliard, takže násobne menej ako v prípade toho Microsoftu. No a tie dôvody, my sme sa o tom bavili teda aj na povídaní o trzích, ale v skratke ja som tam zachytil dve také hlavné línie. Prvá bola, že ten gaming rastie sám o sebe, že naozaj sa to stáva. Každý rokom rastovejším sektorom a veľmi pekné zisky a tržby tam dosahujú firmy, takže to je taký rídzo možno finančný praktický dôvod. A druhá vec, že Microsoft si zrejme týmto otvára dvierka alebo teda nejaký priestor k tomu, aby aj on sa dokázal dostať do toho metaverza, ktorý spomínali v rámci oznámenia tohto dílu veľmi veľa krát. Oni tam mali také krátke video alebo krátky kolty. tie hlavní predstavitelia a to slovo metaverse tam spomenuli snáď, ja neviem, 10-15 krát. Takže Microsoft si možno našiel takúto Skrátku, aby jednoducho cez ten gaming prerazil do tohto segmentu. Takže to boli také dve, dva hlavné motívy, ktoré som za tým videl. Ďal, ďalší obrazok, ktorý tu mám, je porovnanie za rok 2020. Cost of operations, to znamená veľmi zjednodušenie nejakých nákladov a tržieb spoločnosti, to čo je medzi tým, by mal byť plus-minus alebo by mal predstavovať plus-minus zisk tých firiem. Keď to veľmi, veľmi zjednodušíme, môžeme napríklad vidieť, že jednoznačne najlepší tento pomer z tých veľkých firiem má Apple, ktorý má tie cost of operation zhruba 170 miliard, tie tržby mali 275 miliard, takže ten rozdiel je plus minus zisk. Celkom pekne pomerovo aj Alphabet, tam to bolo zhruba 40 miliard, ale za minulý rok to bolo výrazne vyššie. Celkom pekné hodnoty potom mal aj no, Amazon zase pomerovo, v absolútnej hodnote je to dosť pomerovo, to nie je až také pekné. Walmart, tam sú nízke marže, to znamená aj tie náklady, alebo aj tie cost of operation sú relatívne vysoké, spolu aj s tými tržbami, takže tie marže sú tam nízke, ale vidíme, že teda z týchto spoločností, ktoré sú tu v rámci tejto infografiky, tak jednoznačne vedie Apple v tom pomere a taktiež aj Alphabet, ale len pre porovnanie tu sú ročné výdavky na americkú armádu zhruba 800 miliard amerických dolárov, takže len pre predstavu tak, takéto nejaké veľké sú tie americké spoločnosti. Ďalší obrazok, ktorý ma celkom dosť zaujal, v rámci tých posledných týždňov bolo porovnanie tržieb YouTube a porovnanie tržieb Netflixu YouTube to máme ten čierny stĺpček ležatý Netflix za každý kvartál máme zase ten červený stĺpček a môžeme vidieť, že ten Netflix mal dlhodobo vyššie tržby ako YouTube teda až na tento jeden kvartál, ale že YouTube sa postupne doťahoval a v rámci toho, tých posledných výsledkov, ktoré boli zverejnené tak ten YouTube už má vyššie tržby kvartálne zhruba o miliardu v porovnaní s Netflixom a ja som sa na tým zamýšľal skôr z toho hľadiska, že nakoľko to je o, teda e, problém pre ten biznis model Netflixu pretože naozaj tržby rovnaké a teda si zoberte, že Netflix naozaj miliardy e, musí investovať do tej produkcie kdežto v rámci toho YouTube tvorí e, obsah e, pre túto platformu alebo pre túto firmu alebo pre alfabet hlavne tá užívateľská základňa, teda aj vy pozeráte tento webinár alebo toto video na YouTube, predpokladám, pokiaľ sa nebavíme o podcastoch, takže naozaj je tam veľmi dobre by som sa zamýšľal nad tým, že či ten Netflix do budúcna nebude mať problémy s tým, že majú jednoducho drahú produkciu a napriek tomu ich YouTube a aj mnohé iné platformy z tohto hľadiska predbehli. Čo som na začiatku ešte spomínal, tie poklesy, tak naozaj ten, tá výsledková sezóna bola rekordná v mnohých oblastiach. Veľa firiem reportovalo rekordné roky, rekordné zisky, rekordné tržby a tak ďalej. Ale bol tam aj ešte jeden veľmi pozitívny a jeden veľmi negatívny rekord. Začal by som tým pozitívnym, ten nám priniesol Amazon, jeho akcie myslím pridávali po zverejnení výsledkov až nejakých 15% z na dobré čísla z cloudu a z reklamy. Znamenalo to toľko, že vzhľadom na veľkosť toho Amazonu, tak sa nafúkla trhová kapitalizácia za ten jeden jediný deň o 191 miliard amerických dolárov. Na druhom mieste bol Apple e, tiež po zverejnení myslím výsledkov, tam to bolo zhruba nejakých 180 miliard amerických dolárov, bolo tam potom ešte Aramco a tak ďalej, tu môžete vidieť, že aké boli tie najväčšie jednodenné rasty v histórii tých spoločností, a väčšina z nich nastala tie posledné 2, 3, 4 možno roky. Na prvom mieste tu máme Petročajnu z roku 2007, ale pokiaľ si správne pamätám, tak toto by som tam asi úplne nerátal, keďže to bol prvý deň, kedy sa tá firma obchodovala na burze, naozaj je to obrovský čínsky kolos a počas toho prvého dňa tie akcie výrazne vzrástli, ale tam sa obchodovali len myslím 2% akcií a to výrazne ako keby spôsobilo, že rástla tá trhová kapitalizácia, ale to by som teda asi vyňal z tohto porovnania, keďže naozaj išlo prvý deň obchodovania. No a máme tu aj druhý protipol, ktorým je Meta, materská spoločnosť Facebooku, tá reportovala výsledky, ktoré neboli vyslovene zlé, ale bolo tam viacero takých negatívnych výhľadok alebo teda signálov do budúcna. Tie akcie oslabovali snať 25% a v prípade Meta to zase spôsobilo historicky najväčší pokles, jednodenný pokles tej kapitalizácie a Meta stratila za ten jeden deň zhruba 252 miliard amerických dolárov začiatkom tohto mesiaca, takže enormné čísla. A môžeme vidieť, že celkovo, keď si pozrieme ten zoznam tých spoločností, takže väčšinou sa nám aj na jednej, aj na druhej strane točia primárne tie veľké technológie, čo je pochopiteľné, keďže sú najväčšie a niekedy tie, tie akcie reagujú či už veľmi negatívne alebo veľmi pozitívne, takže veľmi výrazne to zvyšuje e, tú hodnotu. Jedným z problémov Facebooku, ktorý spomínal, bol aj v rámci tých výsledkov, ktorý spomínal, bol aj ten exodus alebo odchod mladých ľudí, ktorí ten svoj screen time rozdelujú medzi viacero platformiem, už nepoužívajú ten Instagram a Facebook toľko, ako tomu bolo v minulosti, prechádzajú napríklad na TikTok a podobne, takže aj tá meta, alebo teda celkovo Facebook a Instagram sa snažia prejsť na ten formát tých krátkých videí alebo takých tých formátov, ktoré sú príťažlivejšie pre to mladé obecenstvo. Tu vidíme porovnanie, že za 9 rokov od roku 2012 do roku 2021 výrazne klesa podiel mladých ľudí, ktorí používajú Facebook. V roku 2012 to bolo 94 v minulom roku iba 27 A toto je jeden z tých problémov, ktorý Facebook alebo teda Meta spomínala v rámci tých výsledkov a ktoré do budúcna môžu byť ešte bolestivé. Ďalší obrazok, ktorý som si pre vás nachystal, je porovnanie toho, ako sa vyvíjali akciové indexy v období zvyšovania alebo znižovania úrokových sadzieb. Teraz sa veľmi negatívne hovorí alebo spomína to zvyšovanie úrokových sadzieb v kontexte toho, že to je negatívna správa pre tie akciové trhy, že sa firmám proste predraží financovanie, budú mať drahšie pôžičky, že jednoducho nie je, alebo je to veľakrát prezentované, že to nie je úplne pozitívna správa pre tie akciové trhy. A tak mňa napadlo, že si skúsim hodiť za tých posledných 30 rokov do grafu do Bloombergu vývoj amerického akciového indexu S&P 500 a vývoj amerických úrokových alebo vývoj tej americkej základnej úrokovej sadzby tých 30 rokov som zvolil preto, že tých posledných 30 rokov tie centrálne banky fungujú viac menej tak ako dnes ďalej do minulosti asi by to úplne nedávalo zmysel a bol som celkom prekvapený viac menej som tam narazil na 4 alebo som tam identifikoval 4 obdobia zvyšovania úrokových sadzieb ja som to tu oddelil týmito bielými uh, e, zvislými čiarami. Môžeme vidieť, že prvý cyklus zvyšovania sadzie bol okolo roku 94, druhý cyklus okolo roku 99 až 2000 pred dotkom bublinou, tretí cyklus bol od roku 2004 do 2006 a štvrtý od 2015 do 2018. Všetky tieto obdobia, napriek tomu, že sa hovorí, že to zvyšovanie sadzie je negatívne pre akcie, tak všetky tieto obdobia boli alebo mali spoločné to, že tie akciové indexy rástli. Tu Môžeme vidieť vždy, prvá hodnota je absolútny rast toho indexu za dané obdobie, druhá hodnota v zátvorke je rast prerataný na ročnej báze, takže môžeme vidieť, že v priemere ročne... Tie akciové indexy rástli, keď sa zvyšovali sádzby možno o nejakých 20%, tuto bolo 30%, tuto bolo 12%, tuto bolo 9,5%, tuto bolo tiež nejakých 12%. Takže paradoxne sa tie sádzby, alebo paradoxne tie trhy sa zrejme viac boja toho zvyšovania tých úrokových sádzieb, ako toho, že keď už reálne k nemu príde, tak reálne vidíte, že proste na tom trhu, aspoň v minulosti to tak bolo, že tie trhy reagovali relatívne pozitívne a je to zrejme spôsobené tým, že jednoducho tie sádzby sa zvyšujú primárne vtedy, keď je ekonomika na tom dobré, keď sa tým firmám proste darí a podobne a väčšinou asi ten efekt toho úspechu alebo úspešnosti tých firiem prebije efekt tých drahších peňazí. Takže uvidíme, teraz máme veľmi špecifickú situáciu, je tu COVID, veľa likvidity v obehu, ale tá história hovorí jednoznačne, že napriek tomu, že teoreticky by to malo byť pre firmy negatívne, tak v praxi to tak úplne nie je. Takže toľko možno taká zaujímavosť. K tomu zvyšovaniu sadzieb ešte som tu našiel taký obrázok, že jednotlivé roky a počet zvyšovaní sadzieb za ten daný rok, okolko boli tie sadzby zvýšené a tu môžeme vidieť ako keby tú danú výkonnosť toho akciového indexu a v skratke celá táto tabulka nám hovorí, že pokiaľ teda ekonomika nie je v recesii, čo teraz nie je tak trhy počas dvíhania sadzieb vo väčšine prípadov rastú, aj keď nemusí byť ten, tá výkonnosť vždy ako 100% pozitívna, pozitívna tu je trošku väčšie časové obdobie, ako ja som tam ukazoval, ale teda malo by, malo by ísť o ďalší taký signál, že snad to najhoršie na tých trhoch už máme za sebou a že to samotné zvyšovanie by asi nemalo byť až také negatívne, ako sa hovorí. E, OK, teraz narýchlo ešte dva obrázky k automobilovému segmentu. E, prečo je nedostatok aut? Jeden z tých dôvodov je aj to, že v modernom aute, je približne 1400 rôznych čipov, ktoré kontrolujú naozaj všetko od bezpečnosti cez rôzne komfortné funkcie, funkcie cez konektivitu, infotainment až po rôzne iné veci a systémy a jednoducho keď je čipov nedostatok a potrebujete ich do každého auta 1000, 1400, 1500 do tých elektrických aut, tam toho bude ešte určite viac, tak jednoducho tých aut asi toľko nevyrobíte, takže ja som bol tiež prekvapený, keď som videl tento obrázok, že takto veľa čipov sa používa v rámci jedného auta. Ďalšia zaujímavosť, ktorú, na ktorú som narazil, výrobu elektromobilov plus minus asi poznáme, ktoré sú tie najväčšie spoločnosti, dominuje tam Tesla, pridávajú sa klasické automobilky a podobne, ale veľa z tých spoločností si samé nevyrába alebo samých ich nevyrába batérie do tých elektromobilov a tam dominujú hlavne tí azijskí výrobcovia z tých spoločností, ktoré zrejme poznáte, možno Panasonic, Samsung, LG a podobne, z tých čo nepoznáte BYD, oni vyrábajú aj auta, aj baterky, ale jednoznačne najväčší podiel má čínsky e, catlo alebo katlo, neviem presne ako sa to číta, je to inak veľmi zaujímavá spoločnosť, snažil som sa k nej dopatrať, či sa dá e, kúpiť, ale dopatral som sa k tomu, že pre nás bežných ľudí to asi nie je dostupné, ale vyskúšajte Hodi e, hodiť do Google, naozaj veľmi zaujímavá spoločnosť, mali by mať veľmi veľký technologický náskok pred e, ostatnými výrobcami a naozaj tie ich baterky používajú snad všetky automobilky od Tesly cez BMW, cez Volkswageny a podobne. Takže vyzerá to, že na tom trhu tých auto-elektrobaterií sa nám profiluje jednoznačný líder. Ďalší krátky obrázok alebo stručný obrázok z Financial Times k finančnej situácii Apple. Máme tu kontext toho, kedy firma predstavovala niektoré tie svoje zariadenia alebo nejaké také dôležité milníky a môžeme vidieť výkonnosť tých akcií môžeme vidieť, že viac menej až do predstavenia toho iPhoneu alebo teda možno až do smrti Steve'a Jobsa tie akcie mali nejakú takú výkonnosť a že drviu väčšinu z toho rastu pridali až za tých posledných 10 rokov približne od, toho, od tej smrti Steve'a Jobsa také tie veľké milníky predstavenia Apple Watch katnutie výhľadu prvýkrát za posledných 15 rokov a podobne potom tam firma začala pekne zarábať na službách, nositeľná elektronika a podobne, takže aj keď ten Apple je veľakrát spájaný primárne s Jobsom, tak na, na najväčšiu časť toho finančného úspechu tá firma zožala teda až po jeho smrti pod Timom Cookom. Posledných zopár obrázkov, ktoré tu mám celkovo k indexom, ktoré som si nachystal, môžeme vidieť, že na tomto obrázku čo ťaha rast indexov posledných približne 10 rokov od roku 2012 do 2021. Môžeme tu vidieť 5 hlavných trhov S&P 500, Máme tu nejaké rozvojové trhy, európske indexy, Japonsko a tak ďalej. A môžeme vidieť, že v rámci, toho, v rámci toho nejakého tej priemernej ročnej výkonnosti, tak napríklad v prípade S&P 500 je to zhruba 16% a zhruba polovičku alebo necelú polovičku z tých 16% tvorilo, tvorilo to, že rástol ten multiple, to znamená tie akcie sa stávali drahšími, takže jednoducho toto vytvorilo polovičku toho zisku. Zhruba 3% Body, z toho 16-percentného zisku tvoril rast marži, 4 percentuálne body tvoril rast tržieb, 2 percentuálne body dividendový výnos a FX return tam nemáme zarátaný, keďže sa to vyjadruje v amerických dolároch. To je napríklad v kontraste, ja neviem, s tou Európou, kde môžeme vidieť, že teda ten forexový výmenný kurz stiahol mierne z výkonnosti tých akcií tržby tým európskym spoločnosťam dokonca klesali a menej im rástol aj ten multiple, aj tie marže a o niečo vyššie sú tam dividendy, takže takto si viete vlastne porovnať, že ktoré tie akciové indexy sú čím ťahané. Zhruba polovičnú výkonnosť v porovnaní s Amerikou majú japonské akcie, kde veľmi pekne rástli marže ale teda aj vďaka slabšej demografii oveľa biednejšie rástli. Tržby sú tam o niečo menšie dividendy a tu výkonnosť ťahali dole hlavne ako keby to, že tie akcie sa stali lacnejšími, to znamená, že tá hodnota price earningov ako keby sa znižovala a teda aj ten forexový výmený kurz, takže celkom pekné rozobratie do detajlov. Tu zase potom vidíme jednoročné zmeny amerického indexu S&P 500 respektíve jeho ziskovosti opäť aby som to nejako pekne interpretoval, tak za ten minulý rok 2020, 2021 tak rástli zisky na akciu v rámci toho indexu o 72% a rástli preto, že možno z jednej tretiny alebo štvrtiny z tejto hodnoty rástli tržby a zhruba z dvoch tretín alebo z troch štvrtín rástli rastli marže tých spoločností takže keď vám rastú tržby a rastú aj marže keď tržby rastú o 17% a marže o 55% tak jednoducho eps dokopy rastú o 71% je tam potom aj mierny, mierna odlišnosť v počte akcií v obehu z na tie buybacky ale môžeme vidieť, že naozaj je to za posledných minimálne 20 rokov najväčší medziročný rast tržieb v rámci toho indexu a minulé roky tiež môžeme vidieť, ak nerátame ten covidový rok, kedy tie eps na, alebo zisky na akciu klesali, hlavne teda z dôvodu, že firmy si znižovali marže, ale väčšinu tých rokov naozaj sa bavíme možno o raste v priemere o, o nejakých 10% a naozaj ten minulý rok bol veľmi, veľmi výrazne nadpriemerný z tohto hľadiska. Predposledný obrazok, ktorý mám pre vás nachystaný, nám ukazuje porovnanie svetových akcií alebo zvýšku sveta v porovnaní s Amerikou. Čím je tento stĺpček alebo tento kopec širší a čím vyšší, tak tým viac outperformuje, to znamená prekonáva výkonnosť jedna skupina akcií na úkor tej druhej. Tu môžeme vidieť, že od roku približne 2008 9 sa nachádzame v 14,1-ročnom cykle, kedy americké akcie prekonávajú zvyšok sveta o 275 takže naozaj výrazná dominancia tej Ameriky. Vidíme, že v minulosti to tak väčšinu času bolo, že tá Amerika prekonávala zvyšok sveta, ale že tie cykly sa striedali, že naozaj tam boli, keď si zoberieme posledných 30-40 rokov, tak túto ostatné svetové akcie mali lepšiu výkonnosť, potom Amerika, potom chvíľu zase svet, potom Amerika, potom zase svet a že teraz sa nachádzame v jednoznačne najdlhšom období, kedy teda tá Amerika má lepšiu výkonnosť, ale zase nie je to naj, najväčšie, alebo obdobie s najvyšším tým nadmerným rastom, keď sa pozrieme na tie 80. roky, tak tam zase svetové akcie prekonávali Ameriku. Sice len 6 rokov, ale až o 374%, takže uvidíme, či aj teraz sa ten cyklus bude otáčať, alebo nie. A úplne posledný obrazok pred tým, ako prejdeme k nákupu do nášho portfólia nám ukazuje, že ako by sa teda darilo jednotlivým portfóliám, tuto je to rozdelené, ako by sa vám darilo, ak by ste teda nakúpili portfólio len SMP, alebo teda by ste tam zakomponovali v pomere 40 na 60 alebo 60 na 40 aj dlhopisy. Tam to nie je asi nič prekvapujúce pri tých prepadoch dlhopisové portfólio alebo portfólio, kde sú aj dlhopisy, tak reaguje menším prepadom, ale aj pri tom dlhodobom raste zase tie dlhopisy výrazne znižujú výkonnosť toho akciového indexu, takže ak by ste takto investovali 100 tisíc dolárov tak v čisto akciovom portfóliu by ste mali teraz niekedy zhruba možno 145 tisíc a pri tých dlhopisových možno 120-130 tisíc e, takže záver je taký jednoznačný, že ako náhle si chcete, alebo nemáte ten investičný horizont nejaký extra dlhý, dajme tomu pod 5 rokov, tak tie dlhopisy tam asi majú zmysel, ale ja osobne si dlhodobo myslím, že ako náhle ten váš investičný horizont 5 rokov a viac, tak tie dlhopisy vám tam spravia viac škody ako úžitku. A ešte je tu pekne znázornený 20-ročný horizont alebo posledných 20 rokov a jednotlivé výnosy jednotlivých aktív. Paradoxne najlepšie sa darilo rejtom, akciám z rozvojových krajín a podobne. SMP máme niekde v strede alebo v tej lepšej tretine. Tam tá ročná priemerná výkonnosť bola 7,5%. Je to spôsobené hlavne dvomi poklesmi veľkými na tom trhu. Prvá bola dosť výrazná dotkom bublina a potom tam bola aj rok 2008, takže S&P za posledných 20 rokov si prešlo dvomi drastickými výpredajmi. Tu máte potom tie portfólia 60, 40 a 40, 60. A čo je tam dôležité je to, že priemerný investor má 2,9% výnos, takže naozaj o dve tretiny menší ako S&P takže pre väčšinu ľudí ETF na SMP alebo iný index je asi lepšia voľba a ešte tam za zaujímavé, že inflácia bola 2,1%, takže tí aktívne obchodujúci investory alebo aktívne investujúci investory majú zhruba 0,8% ročne výnos, keď odrátame od toho priemeru tú infláciu, kdežto investory do SMP majú ročne v čistom 5,4%, ak správne rátam, takže o dosť výrazne viac. Takže toľko k tým obrázkom, opäť pozerám, že máme prvú 3,4 hodinku za nami, tak poďme teraz na na druhú polovičku tohto videa alebo tohto webinára, kde si teda pridáme alebo dokúpime už aktívum, ktoré v portfóliu máme. No a tým niečím, čo budeme pridávať do portfólia, je názdakové ETF, takže o tento mesiac asi moc veľa zaujímavých informácií sa odo mňa nedozviete, na rozdiel od toho Samsungu minulý mesiac, ktorý mi prišiel naozaj zaujímavý. Ale každopádne témou posledných mesiacov je inflácia, to sme si asi určite všimli, a rast úrokových sadzieb. Ja keď som sa zamýšľal teda nad tým, že ktorým tým firmám nevadí inflácia, alebo respektíve ju dokážu prenášať na zákazníkov a ktorým nevadí raz sadzieb, tak som sa dopracoval k tomu, že by malo ísť o firmy, ktoré majú vysokú tú pricing power, to znamená tú schopnosť určovať ceny. Mali by mať teda silné značky a tieto spoločnosti väčšinou dokážu prenášať tú infláciu alebo tie zvýšené náklady na zákazníkov bez toho, aby tí zákazníci hľadali iné nejaké lacnejšie alternatívy. Ako prvé mi napadli také tie hodnotové klasiky Johnson Johnson, ktorí vyrábali nejaký spotrebný tovar. firme v rámci tých posledných výsledkov rástli tržby, neznižoval sa jej ten predaný objem a podobne. Taktiež mi potom napadla aj Coca-Cola, je to silná značka, predávať sa bude asi vždy, aj keď teda tie výsledky ešte som sa k ním úplne nedostal do podrobná, ale predpokladám, že to tak bude, lebo to tak historicky bolo vždy. Čiastočne ja mi potom napadol ešte aj napríklad Apple, Walt Disney, Logitech Martin a podobne s infláciou veľmi dobre bojuje napríklad aj spoločnosť. Berkshire Hathaway. Okrem toho v rámci výsledkov dobre znášala infláciu aj napríklad firma McDonald's, Procter Gamble a podobne. Išiel som teda postupne, zamýšľal som sa nad tým, že čo by dokázalo tento rok ochrániť trošku to naše portfólio pred týmito negatívnymi vplyvmi. A postupne som došiel na to, že v tých daných spoločnostiach už teda buď máme väčšie pozície, ako napríklad Apple, myslím, že dosť veľkú pozíciu máme aj v tom Johnsone a podobne, alebo už teda tie spoločnosti celkom pekne rástli a stali sa relatívne drahšími. Um... Uh. potom uh, viac menej som pozeral aj uh, na ten samotný NASDAQ alebo na to ETF -ko. Uh, aj tie samotné hodnotové spoločnosti viac menej veľmi dobre fungovali počas tých posledných mesiacov ich akcie klesli len o pár percent menej ako indexy, či už sa bavíme o uh, ja neviem niektorých tých hodnotových klasikách alebo napríklad ten Lockheed Martin ktorý už som spomínal a veľa z týchto spoločností sa pohybuje okolo uh, historických uh, maxim uh, súkromne som ale prikúpoval v poslednej dobe akcie z tej veľkej technologickej peťky, ktoré mi prišli stále lacné, obzvlášť pri tom predpokladanom raste. A hodil som si teda do Bloombergového terminálu očakávané tie price earningy firiem a porovnal som tie value firmy, ktoré fungujú síce dobre, ale sú relatívne drahé s tými veľkými techmi. A prišiel som na to, že keď som sa pozrel na tie value firmy, ktoré som pred chvíľkou spomínal, tak mimo teda Johnson Johnson, ktorý sme prednedávnom prikupovali a ktorý sa obchoduje za zhruba 16 násobok tých očakávaných ročných ziskov, takže firmy ako napríklad Procter Gamble Tuto inak na obrázku ešte som zabudol povedať, že vidíte v priebehu tých posledných 4 rokov vývoj price alebo forwardových price earningov daných firiem. A teda môžeme vidieť, že napríklad modrá línia je McDonald's, ten sa obchoduje za približne 25 násobok. Potom môžeme vidieť Coca-Cola, tej biela línia, tá sa tiež obchoduje za 25 násobok a dokonca Procter Gamble sa obchoduje za 27 násobok očakávaných ročných ziskov, čo mi príde ako relatívne vysoká hodnota vzhľadom teda na to, že tie firmy teraz nejako výrazne neskorigovali a na tom trhu sú podľa mňa aj lepšie príležitosti. Len tak zo srandy som tam ešte doplnil potom aj akciové indexy, že za aké násobky sa obchodujú a napríklad SMP ako také sa momentálne obchoduje za 20 násobok očakávaných ročných ziskov a technologický názdak sa obchoduje za 26 násobok, takže napríklad lacnejšie ako ten Procter Gamble rovnako draho ako napríklad Coca-Cola a McDonald's. No a potom som sa zamýšľal nad tým ďalej, že ktoré tie spoločnosti tvoria primárne ten index, aké sú tam tie očakávania rastu ziskov a tržieb a dopracoval som sa k tomu záveru, že keď sa pozrieme na to ocenenie. Tento graf už vyzerá trošku neprehľadne, ale opäť sa bavíme o tom, že tu vidíte očakávané price earningy tých predchádzajúcich štyroch firiem, plus som tam doplnil tú veľkú technologickú peťku mimo Amazonu, pretože ten je ocenením niekde vyššie, aby nám ten graf nesprehľadnil. A došiel som na to, že teda väčšina z tých technologických firiem sa obchoduje plus minus rovnako dráho alebo rovnako lacno, dá sa povedať, ako tie hodnotové klasiky. A rozdiel je tam v tom, že tie hodnotové klasiky majú tie zisky tržby stabilné a rastú o nízke jednotky percent a tie technologické firmy rastú o desiatky percent ročne na ziskoch, dokonca aj viac. A tu napríklad môžeme vidieť, že naj, najdražšia z tých akcií je teda Microsoft, ktorý sa obchoduje za približne 32 násobok, ale napríklad Apple máme 28 násobok, potom tu máme Procter Gamble, to je 27 násobok, takže veľmi podobne. A potom spoločnosti ako napríklad Alphabet, keď sa pozrieme, to je tá fialová línia, ten sa obchoduje len za nejakých 20. Jeden násobok očakávaných ročných ziskov. Facebook alebo meta dokonca za nejaký 19násobok a podobne, takže tie firmy sú naozaj lacné, aj keď teraz dá sa povedať, že ja som tento screen alebo tú prezentáciu som si chystal ešte pred tou výsledkovou sezónou, ktorá to ocenenie mierne teda dvihla a tam rastol Apple, takže aj tie PIčka o pár percent zrastú a zase v prípade mety tie PIčka teraz budú niekde okolo úrovne 15-16, takže naozaj tam rovnaké hodnoty ako ten Johnson Johnson, Alphabet zase o niečo podrastol, ale každopádne ten môj point celej tejto teórie alebo toho, čo som vám chcel ukázať, bol proste ten, že tie veľké technologické firmy, respektíve NASDAQ, sú rovnako drahé ako tieto hodnotové value firmy. Microsoft a Apple sú mierne drahšie, Meta a Google sú dokonca lacnejšie ako vyššie spomenuté spoločnosti. Tie veľké techy pri tej korekcii výrazne oslabili o nejakých 15 až 30 to je teda výrazne viac ako hodnotové spoločnosti a príde mi to ako relatívne dobrá príležitosť na nákup. Tie výpredaje iniciovala primárne tá inflácia a očakávanie rastu sadzieb. A tými otázkami pre mňa pri tejto úvahe teda boli, že či ovplyvní zvýšenie úrokových sadzieb napríklad dopyt po cloude Amazonu a Microsoftu, alebo či teda bude vedieť Alphabet a Meta prenášať rastúce náklady za reklamu na zákazníkov, prípadne či napríklad Apple si bude môcť dovoliť zvýšiť cenu za iPhony bez toho, aby ho začalo kupovať menej ľudí. E, dopracoval som sa k tomu, že e, si naozaj myslím, že za úspechom alebo neúspechom tých daných spoločností budú stať úplne iné faktory ako tieto dva vyššie uvedené takže z tohto všetkého mi prišlo, že tie spoločnosti by voči inflácii a zvýšovaniu sadzie mali byť relatívne odolné a taktiež by mali byť relatívne odolné aj voči tým faktorom tých rozbitých dodávateľských reťazcov. Čo sa týka faktorov, ktoré si myslím, že do budúcna budú oveľa viac ovplyvňovať úspech alebo neúspech týchto daných spoločností, tak určite pôjde o nejaký konkurenčný boj, ochranu osobných údajov, o dôveru ľudí v tieto platformy, o daňové dohody, protimonopolné šetrenie, regulácie zmeny v online trendoch, metaverse a podobne, takže naozaj tieto krátkodobé faktory, ktoré spôsobili zostrovenie tých akcií, si myslím, že dlhodobo nebudú hrať úlohu. Od tých value firm sa očakáva rast mid single digits alebo low single digits, to znamená od nejakých nízkych až stredných jednociferných hodnot, kdežto od tých veľkých techov sa očakáva rast aj o 20 ročne. Ak sa potom pozrieme na zloženie toho nášho portfólia, tak zistíme, že z tých veľkých techov máme samostatne v portfóliu prakticky dve firmy, spoločnosť Apple a Meta. Ostatné spoločnosti ako napríklad Microsoft, Alphabet a Amazon máme len vo forme ETF, či už na SMP alebo na ten Nasdaq. Z môjho pohľadu však majú potenciál všetky firmy, okrem nich ešte v rámci tých ETF sú aj menšie pozície, Nvidia, Adobe a podobne. Takže myslím si, že ETF je pre naše portfólio, ale teda aj pre väčšinu ľudí a investorov lepšia a praktickejšia voľba, ako vyberať jednotlivé akcie z tejto technologickej peťky. Od toho nášho posledného nákupu v polovici minulého roka sa obsah etf mierne zmenil. Ak som správne pozeral, tak vypadol PayPal a Comcast a príbudlo Adobe a celkom paradoxne aj PepsiCo, ktoré je tiež v podstate nefinančná spoločnosť, takže tiež preto je zarodená aj do toho Nasdaqu, ale má tam veľmi malý podiel. Čo sa týka tých prvých piatich veľkých spoločností, ktoré som spomínal, tak to ETF sa nám skoncentrovalo, veľké firmy mierne navýšili ten svoj podiel v rámci ETF, -ka. na to sa o chvíľočku pozrieme. Rozhodol som sa tiež, že nakúpim iné ETF, ako sme nakupovali my sme ten rok dozadu nakupovali SXRV, tam bola hodnota jedného podielu zhruba vtedy nejakých 500 eur, teraz už stojí 740, čo nie je úplne ideálne ani pre nás účet, pre náš účet, ani teda pre účet niektorých investorov, keďže je nominálne to etf väčšie, drahšie. Ale v ponuke máme napríklad aj ETF-ko UST.fr, zložením je veľmi, veľmi podobné, alebo doslova až rovnaké. Jeden kus ale stojí nominálne menej, okolo teda 50 eur, takže sa nám to etf bude lepšie deliť, môžeme kúpiť napríklad 10 kusov aj pre väčšinu investorov, si myslím, že je to vhodnejšie. Ešte jedn, jeden, jediný rozdiel tam je veľkosť, to prvé etf drží aktíva za zhruba 8 biliónov, druhé za 1 bilión, ale v praxi si myslím, že nám to môže byť jedno a tu si môžete pozrieť zloženie, toto máme na ľavej strane to SXRV, na pravej máme to USP, e, UST, z a môžeme vidieť, že Apple tu má podiel 12,1%, tu má 12,6%, Microsoft 10,4%, tu má 10,4% a tak ďalej, že naozaj tie čísla sú veľmi, veľmi podobné. Tam sa to môže líšiť z hľadom teda na to, ako často rebalancujú tie etf tie pozície a podobne, ale v praxi, aj keď som sa pozeral na výkonnosť tých dvoch etf za tých posledných 10 rokov, tak naozaj môžeme vidieť, že jedno rastlo 632,6% alebo 7% a druhého 634,4% percenta, takže žiadne výrazné rozdiely tam nie sú, takže práve aj z tohto dôvodu alebo z týchto dôvodov, ktoré som spomínal som sa rozhodol, že dokúpim toto druhé etf -ko. No a teraz poďme sa ešte pozrieť na to, na to, ocenenie tých jednotlivých daných spoločností alebo teda na tie výhľadky tých daných spoločností. Ja som tu na začiatok uviedol alebo zobrazil skríny tých hodnotových firiem. Môžeme vidieť McDonald's. Sledujte, že aký rast tržeb sa očakáva do tých ďalších rokov. Tu sa bavíme nejaké 4%, 6%, 6%. Johnson Johnson 6%, 3%, 3%. Takže v nej hovorím, že tie firmy nie sú kvalitné a stabilné, ale pri tejto čo sme mali na trhu, tak si myslím, že práve lepšiu príležitosť aktuálne ponúkajú tie technologické spoločnosti Coca-Cola za ten rok 2021 to som nejako zle prehodil ten screen, sme mali ten rast 15%, očakáva sa ďalšie roky zhruba 6%, Procter Gamble taktiež čísla 4%, 4%, 5%, takže nehovorím, že sú tie firmy zlé, ale naozaj keď si to porovnáme s tými firmami, ktoré sú zastúpené v tom technologickom etf tak naozaj tam ten rast, keď sa pozrieme v prípade Apple, zhruba nejakých 7%, 6% na tržbách, Microsoft 18%, 14%, Alphabet môžeme vidieť 15-percentný rast, 18-percentný očakávaný rast tržieb a to nehovorím ešte napríklad, keď sa pozrieme na eps tak tam ročne naozaj sa očakáva veľakrát, veľakrát rast alebo hodnoty aj vo vysokých desiatkách percent. Amazon 20%, 20%, 17%, eps naozaj vidíme raz na 40%, 15% a tak ďalej. Meta tam ten výhľad bol teraz mierne znížený, ale tiež keď sa pozrieme tie ďalšie roky, tak naozaj sa bavíme o okolo 20-percentnom raste. EPSK na tento rok mierne nižšie alebo mierne pomalší rast, ale opäť ten ďalší rok sa tam očakáva pekný rást. Rovnako teda Tesla, o ktorej viete, že úplne ju nemám rád, ale v rámci, alebo nie, že nemám rád, ale ako že mám nejaké výhrady k tej akcii a k celému tomu hypeu okolo toho. Ale v rámci toho ETFka určite mi tá firma až tak nevadí ako jednotlivo tiež vidíme, že sa tam očakáva veľký rast tržieb aj získov. Nvidia, ďalšia pozícia, myslím, že 7. alebo 6. najväčšie v rámci toho etf tiež veľmi vysoký medziročný rast tržieb na úrovni okolo 60%, ďalší rok 20%, rast ziskov a podobne. Adobe podobne dvojciferné hodnoty, PepsiCo tam je to slabšie, ale teda to je tam zaradené trošku tak od veci a Cisco Systems tam tiež myslím, že ten raz nie je taký veľký, ale opäť to táto spoločnosť tam má veľmi, veľmi malý podiel, takže to je v podstate to porovnanie, že tieto spoločnosti sú rovnako drahé ako tie value firmy s tým, že ten rast sa tam očakáva naozaj značne väčší. A ak by ste si potom chceli pozrieť ešte pozície v rámci, v rámci toho etf aj tie následujúce tých prvých zhruba 23-24 firiem, tak túto to môžete vidieť. Tu sú názvy spoločnosti, tu sú tickery a tu je podiel v rámci toho etf ale vidíme, že tie najdôležitejšie pozície, čo tam majú nad 2%, sú Nvidia, Alphabet, Tesla, Meta, Amazon, Microsoft, Apple. Všetky ostatné firmy už potom tam majú podiel pod 2%, takže to už sú len také doplnky, takže toto je v podstate tá logika, prečo ja som sa rozhodol nakúpiť, nakúpiť toto etf v rámci tohto live tradingu, alebo v rámci tohto mesiaca, poďme sa ešte pozrieť na, na tú platformu tuto môžeme vidieť no toto máme ten nešťastný pád toho Facebooku, alebo tej mety po výsledkoch, ale poďme sa teda pozrieť na to samotné ETF-ko O, ako vyzerá tá situácia. Vidíme tu miernu, miernu korekciu od toho vrcholu, ale pozerám, že z nejakého dôvodu, že ja už tu mám nakúpenú o, tú pozíciu, alebo že by to bola nejaká chyba, 1.2.2022. To je týždeň dozadu. Aha, ok, tak ja som asi, keď som, keď som si chystal tie veci a keď som teda pozeral do toho grafu, tak ja som zrejme asi už to etf etf nakúpil na ten Nasdaq, takže som sa uklikol, mi to vlastne nedošlo, že to vždy nakupujeme až, až pri tom samotnom live tradingu, ale každopádne nevadí, nič sa, nič sa nedieje, to určite, určite upravíme, alebo nie je to proste nejaký problém, tá logika stále samozrejme platí, vidíme, že to etf teraz je ešte na lepšej cene, takže tam sa za tých pár dní asi až tak veľa toho nezmení. No a dohovorím od toho vrcholu naozaj ten technologický index vyjadrený v eurách. Máme tam korekciu o zhruba nejakých 14%. Naozaj tá minimálna hodnota bola, dajme tomu, až nejakých 16%. Považujem to za naozaj veľmi dobrú, dobrú cenu. Keď sa pozrieme na tie hodnotové firmy typu McDonald's, Johnson Johnson, tak naozaj od tých vrcholov sme o jednotky percent. Takže myslím si, že kto chce začať budovať pozície v tých technológiách alebo v tej technologickej spoločnosti, tak určite správy, správy alebo určite teraz má celkom vhodnú príležitosť na to, aby sa do toho pustil. Takže toľko k tomu. Vidím, že aj ten objem, no tak ja som to, vidíte, stáva sa aj mne, stávajú sa aj takéto veci, nielen Bloombergu, ale teda aj mne, že nevždy úplne robím to, čo chcem, ale ako hovorím, pri tom dlhodobom držaní, či to nakúpime o týždeň skôr alebo neskôr problém to určite nebude, takže každopádne toto etf pridávame do portfólia a toľko teda k tomu, k tomu k tej samotnej platforme. No, mám tu ešte v podstate pre vás nachystané otázky z toho minulého mesiaca alebo za ten minulý mesiac dal som sem v podstate myslím len 3 pretože jedna bude trošku nadlhšia ale prišla mi veľmi zaujímavá tak som ju chcel trošku viac nejako rozpísať ja som v podstate minulý mesiac hovoril že sa množia otázky na to že jednoducho, ktoré akcie máte nákupiť a podobne a že na to úplne nechcem odpovedať, tak na to ste sa prestať pýtali, ale strašne teda veľa otázok teraz som mal na to, keď začali tie trhy padať, takže máme takú novú verziu a veľa otázok som mal na to, že či máte tie akcie predať, hej, keď je výpredaj kúpiť lacnejšie, alebo len predať, alebo len držať. Takže rovnaký princíp ako ten minulý mesiac, že ani na toto ja vám odpovedať určite nebudem, pretože neviem, že či tá korekcia bude pokračovať alebo nie, či tie trhy sa otočia, či budú rásť alebo nebudú rásť aj keby že to viem, tak úplne takto napriamo vám to povedať nemôžem, takže vyskúšajte sa zamyslieť nad tým, že či proste vám 10-15% prepad robí v nejaké také veľké problémy v tej hlave, ak áno, tak asi by bolo vhodné sa tých akcií proste zbaviť a vyskúšať niečo iné ja si myslím, že takéto prepady ešte určite každý z nás zažije a jednoducho nemal by to byť dôvod na zrušenie toho svojho nejakého investičného prístupu a plánu, takže neviem vám na toto odpovedať, keby som vedel, tak možno by som vám aj povedal. Dal, ale takto vopred sa vyjadriť k tomu, že či to máte predať, či to bude ďalej klesať alebo nie, tak veľmi, veľmi, ťažko sa mi toto predikuje, ale každopádne si myslím, že fundamentálne sa na tom trhu pre, tie, pre väčšinu tých firiem nič nezmenilo, len teda sa bavíme, že budú rásť tie sadzby a tie veci okolo toho spôsobili, že sme tam mali korekciu, ale nič podľa mňa nejaké podstatné iné na tom trhu sa nestalo. A druhá otázka, už ste sa ma to pýtali v priebehu tých mesiacov viacerí, či už cez telefón alebo teda aj nejako inak, že koľko mi trvá pripraviť jedno video, toto live tradingové alebo to video k tým výsledkom. Toto live tradingové video je dosť individuálne niekedy, ako napríklad ten Samsung, tak skôr je to o tom, že aj v rámci nejakého voľného času, že si načítam nejaké veci a podobne, ale keď akože tú novú firmu sa snažím nejako predstaviť alebo spracovať, tak určite sú to, nie sú to že jednotky hodín, ale určite sú to proste 10 nejakých, ja neviem, 10-20 hodín času by som asi povedal, že mi to proste trvá, kým to dám dokopy aj tú prezentáciu a podobne. Ale napríklad tento mesiac to bolo oveľa menej, keďže to ETF akože poznám veľmi dobre nič, ako som tam nezisťoval, takže tento mesiac to bolo určite menej ako 10 hodín a nedá sa to tak všeobecne povedať. A ešte teda tie výsledkové videá, oni síce majú možno nejakých 10 alebo 8 až 15 minút, dajme tomu, ale tamto mám stopnuté a tam mi to okolo 3 hodín trvá, kým to všetko popozerám, prečítam, spoznámkujem, spracujem, nahrám, nahodím na YouTube a podobne. Takže pre tých ľudí, ktorých toto zaujímalo, tak tieto live trading trvajú dlhšie, ale tie výsledkové videá zhruba nejaké 3 hodiny se vším všudy mi trvá Jedno. No a posledná otázka, o ktorej by som sa trošku viac asi teda rozhovoril. O, ste sa ma pýtali, o, že ktoré akcie z portfólia by som už nekúpil, keby som teraz začal skladať portfólio, ktoré akcie by som nekúpil kvôli fundamentu a ktoré by som nekúpil len kvôli vysokej cene a ktoré by som na oka, naopak kúpil aj teraz. Tá otázka ma prinútila sa trošku zamyslieť teda nad tým portfóliom a môžeme si to prejsť, o, alebo teda mám to nachystané, že si to prejdeme, ale mám tu ešte raz teda by som rád upozornil, že teda aj toto, čo vám budem teraz hovoriť, tak určite nie je nejaká priama investičná rada, že keď poviem, že by som tie akcie nakúpil aj teraz, tak to neznamená, že ich máte kúpiť aj vy, alebo opačne, keď poviem, že už by som tú firmu nekúpil teraz, že ju máte predať a naozaj si to musí zvážiť každý sám, ale teda ďakujem veľmi pekne za tú otázku, lebo naozaj som sa nad tým musel zamyslieť aj ja. Takže poďme postupne abecedne. Ja som tu vždy, mám tu trošku rozhádzané tie slajdy, pozerám, že to malo začať Alibabou, no každopádne to snad nebude veľký problém. Tak začnem teda tým Apple -om. Ten, alebo vždy som tu uviedol, zeleným máme znázornené pozície, ktoré sú v pluse a v zátvorke vždy máme aj ten rast od toho nákupu k tomu dňu, kedy som vypracoval túto prezentáciu. Takže Apple, odkedy sme nakúpili, tak vzrastol o 300%. Tú firmu by som určite nakúpil aj teraz, aj keď je o niečo drahšie, ako keď som ju ja kúpoval, ale verím teda v dlhodobý rast toho Apple. Druhá firma ASML, určite by som nakúpil aj túto firmu, dokonca lacnejšia o 12%, mierne skorigovala od toho môjho nákupu, takže ešte lepšia príležitosť, verím tomu sektoru a hlavne verím tej firme, dopyt je oveľa vyšší ako ponuka, takže nevidím dôvod prečo, uh, prečo by som to uh, ne, nenakúpil teraz. Tretia firma AT&T, tá je od toho nášho nákupu v priemere od, o, o 18% nižšie. Tam je to za mňa takých uh, 50 na 50, pretože zmenil sa motiv toho nákupu, tá akcie už nebude čisto dividendová tá cena je však nižšie a dostaneme k nej nové akcie alebo teda peniaze za nové akcie tej novej spoločnosti takže toto je asi jediná firma kde O to mám reálne tak pol na pol, takže na toto úplne odpovedať neviem. Ďalšia firma BMW plus 33% určite tej firme stále verím, aj keď to teraz majú ťažké kvôli čipom a teda tomu covidu a prechodu na elektromobilitu, ale firma šľape dobre, pekné zisky, pekné tržby. Berkshire Hathaway plus 42% tam máme v priemere, určite áno, cena je síce vyššia, tá firma však zarába a stále ju považujem za jedno najlepších investícií, alebo prípadne to podľa mňa môže byť aj taká pekná alternatíva ETF. Boeing, ten je 44% v mínuse, ten by som teraz asi nekupoval, prišiel za tie posledné roky COVID a dve vážne letecké dopravné nehody, to znamená, že teraz asi by som sa do toho úplne nepúšťal, aj keď v dlhodobom horizonte tej firme verím. Samozrejme, keďže sa viem vrátiť v čase s týmito novými informáciami, tak je jasné, že ju nekúpim, ale ja som sa spätne potom na tým aj zamýšľal z toho hľadiska, že v tom danom momente, keď som sa rozhodoval, tak dovtedy tá firma fungovala dobre a o tom covide a o tých nehodách asi nemohol tušiť nikto, alebo možno o tých nehodách možno tušil pár ľudí z Boeingu, ale na základe tých verejných informácií si myslím, že naozaj tá firma fungovala veľmi dobre, ale teda takto spätne, kebyže viem, že príde ten covid, tak ju asi nenakúpim a ten Boeing by som určite už nekupoval ani teraz, alebo teda by som nezačínal s tou pozíciou. Coca-Cola tá pridala 26%, stále ju považujem za veľmi kvalitnú firmu, veľmi dobrú firmu, ale teraz by som ju asi už úplne nekupoval, pretože mi príde síce kvalitná, však tá akcia už je relatívne drahá. Intel, ten je 7% v mínuse, ten by som určite kúpil aj teraz, tá firma je stále okolo nákupnej ceny, fundament sa jej podľa mňa zmenil k lepšiemu, nový CEO sa mi páči, veľa idú investovať, čo spôsobuje tlak na znižovanie tých marží krátkodobo, ale dlhodobo by to tej firme malo pomôcť. JD.com, ten by som tiež určite kúpil, tam máme len miniatúrnu pozíciu čínska firma, konkurencia Alibaby, čínskym akciám stále verím, príde mi to ako celkom dobrá príležitosť na nákup, no a nakoniec tu máme tu Alibabu, ktorá sa mala zobraziť ako prvá, ale teda sa mi to trošku asi rozhádzalo, tak tá je 43% v mínuse od toho nášho nákupu, ale tam tiež určite by som ju nakúpil, toho by som sa nebal, fundamentálne sa pre tú firmu nič nezmenilo mimo teda pohľadu tej vlády na ňu a myslím si, že je to ešte lepšie príležitosť ako pri tom mojom nákupe. Druhá skupina firiem Johnson Johnson to máme v pluse 19%, to by som určite kúpil aj teraz, firma sa mi páči asi ešte viac ako pri tom prvom nákupe. Vidíme, že tie akcie sú síce relatívne vysoko, ale že to ocenenie je plus minus stále okolo, ja neviem, 12 až 15 násobku tých ročných získov, takže stále podľa mňa pekná príležitosť. JP Morgan, tam máme plus 45%, úplne teraz by som asi túto investičnú banku nenakupoval. Tá firma je podľa mňa stále dobrá, avšak je už o niečo drahšia. Tá, tie tradingové divízie už asi nebudú rásť tak, ako rástli tie posledné kvartály pri tom covide, to znamená ten investičný segment už tam asi nebude až taký boom aj v rámci výsledkov, už niektoré tie banky to spomínali, že tie equities alebo teda tradingové segmenty, že už na tom nie sú až tak dobré a napríklad rast úrokových sadzieb asi primárne pomôže tým iným bankám, ktoré sú zamerané viac na retail, takže JP Morgan opäť si myslím, že kvalitná firma, ale že teraz už trošku drahšia. Kraft Heinz tam máme plus 12%, tam asi áno, máme tam miniatúrnu pozíciu a nemám k tomu asi žiaden o, ďalší komentár. Login Martin plus 15% v priemere nám urobil, o, to by som tiež určite sa nebal dokúpiť, fundamentálne je firma na tom podľa mňa ešte lepšie, to vedenie je veľmi výrazne naklonené akcionárom, máme tam dividendy, máme tam spätné odkupy akcií a podobne. Meta Facebook, tu máme ešte písaných plus 6%, tam potom drope, tam budeme zrejme okolo minus 20-25%, takže toto sa nám vlastne preklopilo, odkedy som si chystal tú prezentáciu do červeného, ale nič to nemení na tom, že tiež určite áno, určite by som tú firmu kúpil aj teraz, aj keď sa mi úplne nepáčia tie škandály a tak tá toxickosť firmy to sa mi nepačí viac ako pred tým nákupom na ten metaverse zase nemám nejaký jednoznačný názor či z toho niečo bude či nie myslím si že je dobré že skúšajú niečo iné pretože ten reklamný biznis do budúcna asi bude mierne ohrozený Šelka minus 18% aj keď teraz vyreportovali dobré výsledky nejaké buybacky a podobne tak tá akcia nemá moc dobrú výkonnosť po príchode covidu firma mala problémy skolabovala ceny ropy skolabovali ceny ropy pardon tam niektoré tá firma mala potom výslovenie stratové z tých problémov sa ešte úplne 100% nedostala dodnes. E, za tie 3 roky tiež výrazne vzrástli tlaky na ekológiu, takže v tom dnešnom rozpoložení tú šelku asi, asi by som do nej úplne nešiel Samsung Electronics posledná pozícia z predmesiaca to máme v mínuse pár percent určite áno, kupoval som ju prednedávnom takže tie motívy sú stále aktuálne e, Ruska Sberbank asi nie tá firma je podľa mňa OK ale nepáči nepačí sa mi úplne to rusko ako také teraz z toho hľadiska toho napätia tam aj v tom 2014 tie akcie, hlavne teda kvôli výraznému oslabeniu rublu, išli dole snať o nejakých 70%, takže pri týchto ruských akciách si myslím, že to môže byť zaujímavé práve teraz, keby sa tam naozaj ešte eskalovalo to napätie, tak tie akcie podľa mňa ešte majú priestor pre dosť veľké oslabenie aj z toho, z toho dôvodu máme na tej Sberbank relatívne malú pozíciu, takže uvidíme, ak naozaj by to zletelo ešte o pár desiatok percent, tak možno by som sa nad tým zamyslel, lebo možno tá dobrá príležitosť ešte príde. TSMC, tam sme mierne v pluse, tam určite túto firmu by som aj teraz sa nebal nakúpiť, nič sa fundamentálne nezmenilo, možno mierne vzrástlo napätie medzi Čínou a Tajvanom, ale nemyslím si, že by tam reálne prišlo k nejakému konfliktu, takže tie som si určite áno. Walt Disney, na to máme zhruba plus 11%, tam tiež určite stále tej firme verím. Síce COVID tomu Disneymu spôsobil problémy, je ale stále silná, ak sa otvorí ten svet, tak ako bol pred COVIDom, plus k tomu pridajú ten Disney+, Plus, tak mi príde tá východisková pozícia toho Volta Disneyho ešte dokonca o niečo lepšie, ako keď sme ju my kupovali a myslím, že pred pár dňami dosiahla tá firma do konca minima. <clears throat> No a posledný slide uh, mám tie etf či by som ich nakúpil aj teraz, tam to bude stručné, smp na to máme plus 36%, takže určite áno, na to dlhodobé držanie je to podľa mňa asi najlepší inštrument respektíve kebyže môžem mať len jeden inštrument a musím si vybrať, tak je to určite to SMP-čko. Uh, druhý názdak určite áno, na to máme plus 30%, prikupujeme ho v podstate aj teraz, takže tam je to tiež jasné aj tie dôvody som vám hovoril. DAX na to máme síce tiež celkom pekných 24%, ale uh, ten by som už asi teraz nekupoval, lebo je jednak relatívne vysoko, aj keby bol nižšie, tak proste tie európske firmy a to prostredie až na nejaké výnimky sa mi páčia čoraz menej, tie firmy sú veľmi nerozumne a nelogicky tlačené proste do tých zelených vecí, ktoré musia naozaj veľakrát majú zabíjacké termíny, zabíjacké deadliny. tá konkurencia schopnosť tých európskych spoločností mi príde, že, že je každým rokom nižšia a nižšia, takže ani do toho DAXu na to dlhodobé držanie by som asi teraz nešiel a skúšal by som skôr nejaké iné trhy iné krajiny. A posledné ETF, to je to čínske ETF, tam sme zhruba 14% v mínuse, tam si myslím, že určite áno, že stále to môže byť zaujímavé, ale asi by som tam nedával veľkú pozíciu, ale Číne ako ekonomickému celku, alebo teda krajine, alebo trhu stále uh, verím. Takže uh, toľko taký súhran, ešte raz opakujem, nebolo to nejaké uh, investičné odporúčanie, ale skôr možno také... Také moje myšlienkové cvičenie, že ktoré z tých firiem sa mi stále páčia a kde by som už teraz konal inak, keďže som trošku zmenil názor alebo prišli potom nejaké nové okolnosti, tak snať pri tom rozhodovaní vám to trošku pomôže. Pozerám, že čas sme trafili zase celkom pekne, že väčšina tých videí vychádza akurát na hodinku až štvrť, takže som rád, že aj teraz to takto vyšlo potom o niečo dlhšom minulomesačnom videu. Takže za mňa v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne za pozornosť, budem vám držať palce, teda nech sa darí, nech ten február tie trhy ešte možno trošku klesnú, nech vieme kúpiť za lacnejšie ako po väčšine toho minulého roka a potom, aby nám tie trhy už robili len radosť zase zo pár mesiacov. Takže toľko za mňa, ďakujem veľmi pekne a budem sa tešiť opäť ďalší mesiac.